Nápravy jsem poprosil trenéra na hřišti, aby nás hodnotil, co jsme dole. Dobrý deň. Tak v krátkom slede hrali sme v piatok v Nitre, dneska v Dunajskej strede. Pre nás bolo naozaj veľmi dôležité tento zápas úspešne dotiahnuť do víťazného konca. Vieme, že Dunajská streda prechádza dosť zložitým obdobím, pretože nie je to sranda, keď sa niečo také stane. Ale teda my sme ten zápas vládli, vyhrali sme ho 4-1, čo je myslím, že pekný výsledok, aj keď teda pre nás to bol po psychickej stránke naozaj ťažký zápas, lebo hrať doplník, Dunajská sa zamerala na dobrú defenzívu, nakopávané lopty a nejaký break čakali, čo nakoniec za stavu 2-0, tam penálto sa dotiahli a vždy je to nervózne, takže aj chýbalo mi dneska u tých chlapcov našich taká pohoda, pokoj, hlavne teda za stavu 2-1, čo bolo logické, ale teda ešte raz hovorím, dôležité je pre nás víťazstvo a sme radi a ideme ďalej. Tak do zápasu sme vstúpili aktívne až do gólu. Sme robili to, čo sme chceli robiť. Je to jasné, že v momentálnej situácii nemôžeme hrať otvorený futbal, lebo keď vidíte, keď viac menej sa zamerávame na defenzívu, aj tak dostávame štvorky, takže to mužstvo je. Mužstvo momentálne vyzerá tak, ako vyzerá od zápasu so Slovanom, čo sme hrali 12. júla s kádrami. Odišli 9 hráči. Takže minulý týždeň ja po Nitre som si myslel, že to mužstvo bude mať svoju silu. Ale tam som ešte mal dispečera hry. Dneska mi to tam chýbalo, absolútne stred pola, mali moje hostia, takže zase jednoznačné víťazstvo. Ja si myslím, že oni 4 šance mali, alebo 5, z toho dali 4 góly. My ani z tých polušanci nemôžem dať góla, takže prechádzame s ťažkým obdobím, ale treba bojovať, uvidíme, čo priniesie zajtrašok. A gratulujem samozrejme súperovi výhry. Ďakujem, nech sa páči priestor pre naše otázky. Na trénera je Radka. Boli tam dva zaujímavé momenty, nastúpil Tomáš Poznar, ktorý dal prvý gól, to je najprv k nemu, keby sme mohli. Ako vidíte prínos tohto hráča pre mužstvo? Tak Tomáša ešte spoznávame, pretože nemali sme možnosť nejak podrobnejšie sledovať, ale dostali na ňom dobré referencie, veľmi dobrý zápas odohral v sobotu v Michalovciach. Teda rátal som s tým, že dneska zaradil som ho, uviedol sa gólom, takže dobre, myslím si, že dobrý štart pre ňoho. Je to hráč, ktorý nám pasuje typologicky, takže spokojnosť. A Rychnák, samozrejme ďalší z juniorky chceme. Prakticky sme prepojení na družstvo juniorka, čiže tam máme naozaj veľa talentovaných chlapcov a Roba Rychnáka som vyťahol. Dneska som mu dal šancu, zaslúžil si to tými výkonmi v juniorke. Takže ja si myslím, že takisto v poriadku. Sa páči. Keď by sa bolo mužstvo z toho nejak pozbierať? Je to stále téma šatní, pravda, alebo to? Tak je to ešte čerstvé, takže určite chlapci sa o tom rozprávajú v kabine, ale napriek tomu, že o tom nechcem, ja už som povedal, nechcem o tom počuť v kabine, samozrejme tí chlapci čítajú noviny, pozerajú televízor a tam všeliečo hovorí, dokonca hovorí o tom, že Dunajsku môžu vylúčiť aj z ligy. Takže samozrejme, pre týchto chlapcov to tiež nie je jednoduché, ale čo je pre mňa najťažšie, že tam u tých chlapcov mi chýba emócie. Chýbajú emócie, niektorí idú na ihrisko a tam jednoducho majú dole hlavy a tak sa futbalať nedá. Keď idem na ihrisko musím ísť tak, že s radosťou si zahrajem futbal. Nie tak, že mám dole hlavu a keď, ja som už to po Košiciach povedal, že keď dostaneme jeden, druhý gól, momentálne to mužstvo nemá tú morálnu silu, aby sa z toho dostalo, takže to je veľmi ťažké. Potom už to je, aké góly sme aj dneska dostali, žiacké, takže není o čom rozprávať. Tak určite, tak teraz môžeme získať už len hráčov zo Slovenska, amatérov, musíme sa popozerať, lebo určite to mužstvo, ja som povedal predtým, ako skončili niektorí hráči tu, že to mužstvo potrebujem doplniť
A prišli dvaja hráči a odišli asi piati. Takže to nie je jednoduché, takže určite treba sa na tom, treba sa popozerať v nižších súťažiach. Potrebujeme kvalitu, to je jednoznačne, to vidí každý na jednoduché, že tam chýba kvalita. Tá štvorka bude pre mňa, neviem čo, každý aj Košice, ako to hovorili, že zase štvorka. Strašne veľa robíme na ihrisku, na tréningoch, s defenzívnou činnosťou mužstva. Už to aj nechcem hovoriť, že koľko na tom robíme a potom toto, takéto góly, ako aj druhý gól, štandardka, štvrtý gól, tak to je jednoducho. Neviem, čo k tomu mám dodať, lebo keby sme nerobili na tom, tak hovorím, že jasné, netrénujeme to, ale sme sa zamierávali už aj pred týždňom na to, že aby tá defenzívna činnosť mužstva celého vyzerala lepšie a videli sa to sami, že ešte raz hovorím, dostaneme prvý gól a to mužstvo sa mi zdá, že potom už tam chýbajú tie morálne, psychické, nie fyzické, psychické. Samozrejme u niektorých hráčov, ktorí prišli neskôršie, aj fyzické, lebo keď príde nejaký hráč teraz cez prestávku reprezentačnú, ako môžeme vedieť, že fyzicky ako je na tom. Takže tam som teda videl, že niektorým chýbajú sily. Nech sa páči ešte. Ešte si povedal Viki, že uvidíte, čo príde si zajtrajšok. Myslím, že zajtra, ale tak ako všeobecne, že niekoľko dní, že zajtra by sa malo niečo stať? Nie, ako všeobecne som si myslel, že však ešte raz hovorím, ja som to povedal už po zápase Mijave, že ja nechcem trénovať mužstvo, ktoré bude fackovať s Banachom, že to mužstvo treba doplniť. Sme si sadli a nikto nemohol vedieť, tež tušiť tedy, že sa nastane tá situácia, ktorá sa nastala teraz. Že my ďalších 4 hráčov, lebo po zápase Mijave sme zvládli slovenský pohár, jasne 6-1, potom sme porazili Nitru. A zase ešte raz hovorím, potom zase toto, čo sa tu stalo. A prestupové obdobie je preč, takže že ohľadom mojej osoby, tak neviem, keď si majitelia myslia, že v tejto situácii niekto k tomu som mohol vyťahnuť viac, tak samozrejme ja ako proti tomu nebudem mať nič. S tým nechcem povedať, že uteká z boja, tak aby ste nechápali tak, že ja poviem, že aby zajtra bolo tak, že chcem skončiť, nie. Ale keby si mysleli, že niekto k tomu to vyťahne viac. Však si není posledný, že by si končil. Samozrejme, že Ďuri, však vieme. Nie, ale aby to nebolo tak. No. Ešte niekto nejaké otázky? Ak nie sú, tak vám povedajte. Sa pláhnaš? Nie. Tak poďte, dajme si ešte niečo.